Keď zivý fotograf obehuje celú radu. S ktorým interpretom by ste si najradšej urobili dnes selfie? Ó, ale dobre fotky. Tak, a teraz dáme takto. Tu začína byť celkom fronta, keď zivý fotograf obehuje celú radu. Vítajte na Hudba žije. Dnes som sa rozhodol pre vás urobiť taký špeciálny vlog. Všetci hip-hop žije! Všetci Prešov žije! Všetci východ! Rozhodol som sa týmto urobiť vlog, kde budem štilizovať otázky ohľadom možno aj fotografie, trošku nezvyčajné, ale spýtame sa mladej generácie, čo si o tom myslí. Verím, že sa vám to bude páčiť. Odkiaľ ste prišli? Sme z Prešova, Všetky z Prešova. Všetky Prešovčanci. S ktorým interpretom by ste si najradšej urobila fotku na tomto festivale? Asi s Dalibom. Dalib. Saul! Je so všetkými spolu takú skupinovú. Koľko selfiečok ste si dneska spravili pred festivalom? Ešte asi 7. 7? Ja 0. 0? 7. 0. 0, takže sa máme pozerať, aké ste pekné na život, tak? Áno. Odkiaľ ste prišli na tento festival? Janov. Janov? Janov. Prešov. Co, bratia? Nie, Prešov. S ktorým interpretom by ste si najradšej dnes urobili selfie? Kalin, jednoznačne. Kalin. Koľko fotiek ste si urobili selfieček pred touto akciou? Ani jednu. Ani jedno. 0. Tak vás fotím aspoň na telefón, aj máte na pamiatku, daj. Ale my chceme s tebou fotku. Dobre, môžeme dať aj spolu. 3, 4, hop. Poď ku ním, Boris. Odkiaľ ste prišli práve na tento festival a z akého dôvodu? Fintice a prišiel som si užiť to tu. Výborne, ty? Z Lemešan. Čo je pre vás taký idol, s ktorým by ste tu chceli mať napríklad nejaké selfiečko? Izomandias isto. Dobre, super. Určite aj ja. OK. Odkiaľ ste sem prišli? Z Košic sme prišli. Z Košic? Obidve, hej? Ja som prišla z Gelnice. Z Gelnice? S ktorým interpretom by ste si najradšej urobili dnes selfie? Asi z Luca Brasim. Super. Takisto. Luca Brasi. Koľko selfiečok ste si dneska urobili pre touto akciou? Fúha. Určite nejaké boli, tak 5-6 minimálne. 5-6? Ja určite 30 minimálne. Mňa pekne. Odkiaľ ste prišli na tento Z festival? Rimavskej Soboty. Z Rimavskej Soboty? Alebo z Rakúska, z Viedne? Z Rakúska? Z Rimavskej. S ktorým interpretom by ste si najradšej urobili dnes selfie? Dneska buď s Lukom alebo s Izomandiasom. Výborne. Luca Brasi. Luca Brasi. Brasi. Koľko si dnes urobila selfiečok na tento festival? Fúha. 100. Okay. Ešte bude viac, presne ako ona, 100 Takže ste si robili spolu 100. Jasne, že hej. Tak, držíme raz, dva, tri, hop. Odkiaľ ste prišli? Z Prešova, my sme originál Z Prešova, áno. Všetci sme z Prešova a len skrz toho, že je to blízko nás. S ktorým interpretom by ste si chceli urobiť selfiečko? S Ninou Janovou, ale nie tu. Či už Viktor Sino, ale zabudol prísť. Jaký zbírka, ale bohužiaľ už. Dám rečiť. Koľko selfiečok ste si urobili počas dnešného dňa pred festivalom? Asi 10. 10. Stotožňujem sa, fotila som sa s ňou. Vieš nám ukázať nejaké? Jasne. Ó, ale dobre fotky. Poprosím follow, Himpanov Alex a Kristína. Odkiaľ ste prišli, chalani? Z Prešova, stade sme. Dobre, obidva blízko. On je zo Šmiňanskej a Prešov. Ktorým interpretom by ste si chceli dať dneska selfie? Luca Brasi. Výborne. Separ. Abo Izo. PTK. Kalin iba. Kalin. Izo. A tretia otázka, toto neviem, či je vhodné pre chlapov, ale koľko selfie ste si dneska urobili pred akciou? Výborne, ďakujeme pekne, zabávajte sa. Serus. Odkiaľ ste prišli na tento festival? Ja som prišla, ja som rodená Prešovčanka, ale z Brna som prišla. Pekne. Z Prešova sme obidve. Prešova? Áno. S ktorým interpretom by ste si chceli dať dnes selfie? So Saulom, 100%. Áno. Kalin. Koľko ste si dnes urobili selfieček do telefónu pred akciou? Málo ešte. No tak 5. 5? Tak 5, no.
Žiadnu? Čiže si my s vami musíme urobiť dneska fotku. Tieto dve dámy a tiež sa ich spýtame tie isté 3 otázky, takže prvá otázka, odkiaľ ste dievčata prišli? Župčany. Výborne, tam mám ináč bratranca. Dobre. Ktorým interpretom by ste si chceli dať dnes selfie? Luca Brasi, nie? Hej, Luca Brasi. Koľko selfie ste si dnes urobili pred týmto večerom? Koľko? 3? 3. Odkiaľ ste prišla? Z Prešova. Z Prešova, to, že ste nemala ďaleko? Ja som z Bratislavy. Ó, tak to je celkom ďalka. S ktorým interpretom by si chcela urobiť dnes selfie? Ja už viem. Áno? S Kalinom určite. Výborne, to je moja voľba takisto. Díky, kamarát. Tak, moja tiež. Ja neviem. Topka, či stop. Nevieš? Asi tiež s Kalínom. S Kalínom. Koľko selfie ste si dneska urobili pred festivalom? Ja dneska sme nestihli skoro nič. Asi, že jednu Nie? máme. Jednu máme. Odkiaľ ste sem prišli? Z Giraltovec. Z Prešova. Giraltovce. S ktorým interpretom by ste si najradšej dnes urobili selfie? Sau. Ja neviem. Nevieš? Koľko selfie ste si dnes urobili pred touto akciou? Zatiaľ 3. 3? Dobre. 0. 2. Na mňa partia, poď. Zivý fotograf, dobre? Dobre. Áno, to som ja. To ste vy. Odkiaľ ste prišli na tento festival? Košic. Stropkou. Ktorým interpretom by ste si najradšej urobili selfiečko dnes? Kalin. Taktiež s Kalinom. S Kalínom? Super. Koľko fotiek, selfiečok ste si urobili pred touto akciou? Vás fotíme, keď chcete? Máme asi 100 a pred žiadno. 100 fotiek? Pred akciou jednu, Áno. počas spoločne asi fakt tých 100. Dobre, a ty? Tiež tak. Tak, a teraz dáme takto. Odkiaľ si prišla na tento festival? S ktorým interpretom by si dnes dala najradšej selfie? Kto tu dneska je? Koľko selfie si dnes spravila pred touto akciou? S kamoškou alebo sama? Odkiaľ ste prišli na tento festival? Z Vranova. Z Vranova. Prešov. S ktorým interpretom by ste si najradšej urobili fotografiu dnes večer? Super. Sau. Koľko selfiečok si dneska urobila pred týmto koncertom? Ešte ani jeden. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire. Na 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 Odkiaľ ste prišli na tento festival? Z Prešove. Z Prešova. Tiež. Ktorým interpretom by ste si najradšej urobili dnes selfie? Luca Brasi. So Separom. Koľko selfieček si dneska urobila pred touto akciou? 150. 1200. Odkiaľ ste prišli na tento festival? Z Košic. Z Košic. Vedúci? Z Košic. Košice. S ktorým interpretom by ste si chceli dať dnes fotografiu? Kalín? Asi Kalín. Tiež? Luca Brasi. Koľko ste si dnes urobili selfieček pred akciou? Ešte ani jednu. Odkiaľ vlastne ste, chlapci? Kapušany. Kapušany? Na pol kapušany, na pol záhradné. S ktorým interpretom by ste si dnes dali selfie? DMS-ko, celé. Dobre. Takisto, DMS. Hej. A posledná otázka, čisto pre nich. Koľko selfiečok ste si dnes urobili pre touto show? 0. 0? 0. Odkiaľ ste? Sečovce. Prešov. S ktorým interpretom by ste si najradšej urobili dnes fotografiu? PTK. Izo. Koľko selfiečok ste si dneska urobili? Buď tu, alebo pred akciou? No, alebo fotku nejakú. OK, to 3, možno 4. Odkiaľ ste? Prešov. S ktorým účastníkom tejto akcie by ste si najradšej urobil fotku? Určite s vami. Koľko ste si dnes vy urobili selfiečka do telefónu? Tak to asi dosť veľa. Odkiaľ teda ste prišli na tento festival? Z Levoče. Z Levoče. Levoča reprezent. S kým by ste si najradšej urobili fotku, selfie napríklad z niektorých z interpretov? Kto by to mohol byť? Izomandias. Super.
Asi Izo. OK. Luka Brasi Maradona 10x. Koľko selfie si urobila pred týmto festivalom? Ani jednu. Kamarát? 17 000. Takže vyhrala. Veľa s mojimi chlapmi, takže... Jak sa vám páčilo na tomto festivale? No, hodnotím to veľmi kladne, bolo to úžasné. Áno. Koncerty, ľudia, všetko akože naozaj výborne. Musím povedať, že užil som si to veľmi dobre. Koncert bol veľmi dobrý. Najviac, kto sa mi páčil, bol asi Izomandias. Ja musím povedať, že boli dneska veľmi pekné ženy, takisto včera. Veľa palenky, veľa priateľských ľudí, krásny amfiteáter, bol najlepší priestor, aký mohol byť na tento festival a to je všetko, čo k tomu môžem povedať. Ďakujeme. Čiže skvelé odpovede, ďakujeme pekne, nech sa vám ešte darí, zabavte sa, držte sa. Týmto by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí si tento vlog dopozerali až do konca. Verím tomu, že sa vám to páčilo a vidíme sa na budúce. Čau! Tengo mami que la mame dure, tiri neće te su gero u progi, a su se paruaj. Štupa zlata leti na stečalon hadaj, zašti zapade, mezak čakaš da nas troj. Prave kula, prave tijela, sunko sveti, rodaj koda všetkých z nás, tak sa nevrača. Ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax, žijeme len raz. Práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Prešiel ste fantastické publikum, poradný aplauz pre vás, díky moc, Ivo žije! OK, takže bude tu party celú noc? Musím byť, bro. OK, od 10.